Zdravíme všetkých priaznivcov kvalitného zvuku. Ja som pán Robko a dneska sa spolu pozrieme na jedného zástupcu najnovšieho modelového radu značky Naim pre inštalatérov, prístroj CI Unity 102, čo je streamer so vstavaným zosilňovačom, ktorý môžete umiestniť do reku. Poďme si ho teraz spolu rozbaliť. Prístroj máme rozbalený a teraz sa spolu poďme pozrieť, čo všetko sa v balení CI Unity 102 nachádza. Máme tu takýto pekne zabalený manuál pre užívateľov. Ďalej je tu klasický európsky napájací kábel, kombinovaná anténa pre Wi-Fi aj Bluetooth. Nože samozrejmosťou sú aj nožičky, ktoré môžete na zariadenie nalepiť zo spodu, aby sa potom ľahko dalo položiť do Hi-Fi reku alebo na nejakú poličku, keďže všetky zariadenia Naim, ktoré už majú moderný dizajn, ktorý prišiel na trh s radou 300 a s radou 200, sú veľmi pekné, elegantné a aj keď je primárne aj CI Unity určený do reku, tak určite veľa z vás ho bude chcieť mať doma v obývačke aj na poličke. Ďalej sú tu samozrejme konzoly, ktoré inštalujeme do reku. V reku toto zariadenie zaberá výšku len 1U. Nože nakoniec sú tu konektory pre inštalačné reproduktory, keďže okrem klasických reproterminálov toto zariadenie disponuje aj možnosťou pripojenia inštalačných reproduktorov pomocou týchto svoriek. To najlepšie nakoniec, teraz si odbalíme samotný CI Unity 102. Ktorý, ako môžete vidieť, má klasický, elegantný čierny dizajn, ako som už spomínal, v súlade so sériou 200 a 300. Čo sa týka výbavy, na zariadení CI Unity 102 nájdeme na zadnej strane kombinovanú Wi-Fi a Bluetooth anténu, dva 12V výstupy trigger pre ovládanie externých zariadení, klasický RJ45 ethernetový vstup, optický vstup, HDMI vstup s podporou ARC a EARC, aby ste do CI Unity 102 mohli jednoducho pripojiť svoj televízor. Ďalej sa tam nachádza jeden pár RCA analogových vstupov aj výstupov a takisto cez jeden pár RCA výstupov môžete pripojiť aktívny subwoofer. Ďalej môžeme vidieť jeden pár klasických reproduktorových terminálov, výstup na ďalšiu Wi-Fi anténu a taktiež svorky na pripojenie ďalšieho páru inštalačných reproduktorov. Na bočnej strane zariadenia môžeme vidieť odvetrávacie otvory a krásne rebrovanie chladiča, ktoré výborne zariadenie uchladí pri umiestnení v reku aj napriek tomu, že nedisponuje priamym aktívnym chladením. Máme teda za sebou prvé 2 hodiny sústredeného posluchu s týmto kompaktným, ale o to výkonnejším zariadením. A teda, čo ty na to hovoríš, Jaroslav? No, ja som v prvom rade rád, že nás naša profesionálna zvedavosť donútila tento prístroj teda vyskúšať v režime stereofónu, teda ako klasickú kombináciu integrovaného zosilňovača a streamera. No a čo k tomu povedať? Teda v prvom rade veľké prekvapenie, a teda v tom zmysle, že máme úplne v ultrakompaktnom balení krásne dialenské spracovanie. To určite. To ako je bez pochyby. Máme neuveriteľný výkon, 2x260 W pri 4 ohmoch. Je pravda, že je to zasilovač triedy D. O triede D
hifistických kruhoch kolujú rôzne teda názory, že ten zvuk môže byť nejaký teda taký neosobný, nemuzikálny, ale ja si nemyslím, že to je prípad tohto zosilňovača od Naim, lebo v tomto prípade inžinieri Naim teda zakomponovali ten typický firemný zvuk Naimu z veľkej časti do tej digitálnej technológii a proste zvuk tohto prístroja je neuveriteľne čistý, dynamický, jemný, proste po všetkých stránkach je to počúvateľné dlhodobo, oddychovo. Netradične sme v rámci testu zapojili, teda sme skončili aby sme overili teda jeho kvality, pokiaľ až dokáže zájsť, tak sme vlastne začali testom a prešli sme si report sústavy od značky Focal, od základných modelov 1, 2, 3 zo série Teva, potom počúval som včera nejaké árie, potom prišli na rad kanty 1, 2 a nakoniec si vravím, že ako by si teda poradil síce cenovo neadekvátnym partnerom, ale teda s veľkou reprosústavou, ktorá je už pomerne náročná zosilňovač. Takže nejaké káble sa podoľaďovali kúsok, zmenili sme samozrejme postupom tohto testu kábel ethernetový, napájací, sieťový kábel, reproduktorový kábel a v konečnom dôsledku dneska to počúvam celý deň na veľkých bedniach Kanta Model 3, ktoré sú teda dosť náročné zosilňovač. A táto kombinácia, aj keď je samozrejme, ako som poznamenal, teda neadekvátna, ale proste pointou bolo, že ako si teda poradí s veľkou bedňou, ako takou, nejaké takéto zariadenie, tak som prekvapený, lebo našu posluchovú miestnosť je veľká tá miestnosť a ten zosilovač dokáže tie bedne tu vybudiť na teda ozaj extrémnu hlasitosť a ten zvuk je stále pevný, je pokope, rýchle basy, kontrolované, milé prekvapenie. Ja osobne si myslím, že v tejto chvíli je na trhu veľa podobných zariadení, teda stereofóny, ktoré kombinujú stereozosilňovač a streamer, ale som presvedčený, že Naim v danej cenovej kategórii proste utiekol nahony ďaleko. Ďaleko, naozaj ďaleko. Máme proste prístroj, ktorý je výborne, ako si bol predstavil, osadený konektivitou výbornou, krásne dielenské spracovanie, super aplikácia, ktorá od Naimu vždy chodí proste tak, ako má. Je to všetko krásne, prehľadné. Proste som nadmieru spokojný s týmto a dovolím si povedať, že v tej malej, nenápadnej škatuli sme vlastne našli taký skrytý poklad. Nedá sa nesúhlasiť.